Modul Zvieratá a hmyz interaktívneho šlabikára sa skladá zo 49 interaktívnych kariet. Tento modul je spolu s modulom Animované slovesá tzv. Videomodul, a to znamená, že každá karta spúšťa 10 sekúnd trvajúce video. Modul zachytáva hmyz a zvieratá pri rôznych činnostiach ako gúsenice žerú list, kohút kikiríka, jašterica lezie vpred, či jeleň žerie listy. Videá obsahujú zvuky, ktoré vydávajú jednotlivé zvieratá, ako aj zvuky prostredia, v ktorých sa zvieratá nachádzajú. Predtým, ako začnete používať tento modul, zoznámte sa prosím s konceptom bezchybného učenia, ako aj s použitím posilňujúceho náramku počas lekcie. Tento modul môže slúžiť na niekoľko vzdelávacích cieľov. Prvý z nich môže byť rozširovanie slovnej zásoby, druhý z nich môže byť analýza situácie žiakom, ako napríklad pri videu Veverička hľadá potravu, môžete sa spýtať, aké je to zvieratko, čo robí toto zvieratko, alebo čo robí Veverička. Pri tomto videu sa môžete spýtať, čo vidíš na videu, čo to lezie po liste, čo robí slimák, a podobne. Tieto videá sú pre deti veľmi atraktívne a preto sa dajú použiť aj ako posilnenie bez ďalšieho edukačného zámeru. Okrem edukačných cieľov je to aj jeden významný dopad na výučbu žiaka, a to je ten, že karty z tohto modulu môžete zaradiť ako motivačné karty. To znamená, žiaka primárne učíte prídavné mená a občas mu do kariet zamiešate aj motivačnú kartu z modulu Zvieratá a hmyz. Fáza učenia, tak ako pri ostatných moduloch, môže vyzerať tak, že ponúkate žiakovi karty a ten ich postupne prikladá k čítačke. Slimák lezie po liste. Vo fáze testovania môžete medzi tieto karty vložiť aj karty z iných modulov, a to také, ktoré má dieťa už zvládnuté. A zároveň to budú slova a obrázky z iných modulov. Prvá možnosť je, že ukážete žiakovi kartu a spýtate sa ho, čo vidíš na obrázku, alebo čo robí slimák, alebo aký hmyz lezie po liste. Žiak vám odpovie a svoju odpoveď si potvrdí na čítačke. Ďalšia alternatíva fázy testovania je tá, že si otočíte karty naopak, vypnete zvuk aj text a necháte žiaka, aby si náhodne vyťahol jednu kartu. V tomto prípade žiak uvidí iba video spolu so zvukmi okolia, ale nebude vidieť ani text, ani sprievodný hlas. Na základe toho, čo žiak vidí, sa ho potom môžete opýtať rôzne otázky, napríklad, čo vidíš na obrazovke, alebo čo robí Raja, alebo kde pláva Raja a podobne. Tak ako pri ostatných moduloch interaktívneho šlabikára môžete aj tu použiť režimy zobraziť a vyhláskovať a vytvoriť lekciu. Klikám na zobraziť a vyhláskovať a prikladám kartu. Raja pláva. R, A, J, A, P, L, A, V, A. Táto stupnica slúži na nastavenie rýchlosti hláskovania. Ak je hláskovanie dostatočne pomalé, niektorí žiaci majú tendenciu spontánne po tablete opakovať. Posledným režimom interaktívneho šlabikára, ktorý môžete použiť, je vytvoriť lekciu. Prikladám kartu a program vytvorí analyticko-syntetickú lekciu pre slovné spojenie Raja pláva. Ďalšia možnosť, akú môžete použiť vo fáze testovania, je spojiť interaktívne karty s digitálnou lekciou. Klikám na vlastné a zdieľané lekcie a vytvoril som si tu jednu lekciu s názvom videa, ktorá obsahuje presne tie isté karty, ako mám teraz vyložené na stole. Spúšťam lekciu zeleným tlačidlom a nechám dieťa klikať na obrazovku. Na základe videa, na ktoré dieťa klikne, potom dieťa vyberie správnu kartu. Tuleň leží na piesku.
Alternatíva fázy testovania s pomocou digitálnej lekcie môže vyzerať aj tak. Slimák lezie po liste. V tomto momente má dieťa vybrať správne aj z týchto 4 videí, aj z týchto 4 kariet. Vysoká atraktivita tohto modulu nám dáva možnosť kombinovať tieto karty s kartami, ktorými má dieťa averziu, respektíve sa mu ťažšie učia. To znamená, že môžete skombinovať napríklad modul jednoslabičné slová, ktoré povedzme dieťaťu robia ešte problémy, respektíve nie sú pre neho také atraktívne, s modulom zvieratá a hmyz. Alebo môžete urobiť to, že primárne učíte jednoslabičné slová a občas, to znamená, že každú napríklad 7. kartu zaradíte kartu z modulu zvieratá a hmyz. A na tieto karty sa dieťa bude tešiť a bude oveľa ľahšie potom pracovať s tými kartami, ktoré nemusia mať pre neho takú atraktivitu. Modul zvieratá a hmyz môžete tak ako všetky ostatné moduly interaktívneho šlabikára použiť v čisto digitálnom prostredí, tabletu, počítača alebo interaktívnej tabule. Kliknite na profil žiaka, kliknite na časť videa, kliknite na filter objektov a zoradenie modulov podľa abecedy. Uvidíte modul zvieratá a hmyz, položte prst na riadok a počkajte, kým zmení farbu na modrú. Potom označujte ďalšie objekty, ktoré chcete, aby boli v lekcii. Maximálny počet objektov v lekcii sú 4. Kliknite na ikonu vpravo hore a nazvite vlastnú lekciu. Ak pracujete s viacerými žiakmi, doporučujem použiť krstné meno žiaka a aj triedu. Kliknite na tlačidlo hotovo. Túto lekciu môžete spustiť vo forme základnej lekcie alebo univerzálnej lekcie.